Posloucháte podcast Všechny odstíny narcismu. Krásný dobrý den, já vás dnes vítám u dalšího dílu podcastu Všechny odstíny narcismu. Dnes mám ve studiu vzácného hosta, paní Andreu Andrejovou. Ahoj. Paní Andrea je zakladatelka a ředitelka organizace Nikdy viac, která poskytuje komplexní podporu a péči jednotlivcům a rodinám, kteří žili či stále žijí ve vztahu s jedincem, který má rysy poruch osobnosti nebo poruchu osobnosti. Ano. My jsme se s Andreou setkali nedávno na společné akci. Bylo mi velkou ctí, současně jsem byla poctěná funkcí kmotry její nové knihy. Její poslední kniha se jmenuje Nikdy viac, drahí rodičia, pardon za slovenštinu. Krásná. A věnuje se narcismu v rodině. Když k té knize řeknu já svoje hodnocení. Přehltala se mi za 2 víkendy a to nejsem úplně moc čtenářský typ. Líbí se mi způsob, jakým je napsané. Je to napsáno lidsky, pochopitelně. Současně jsou tam odborné informace ozdrojované. Současně jsou tam jako způsoby, jak tu situaci řešit, jak se s ní dostat, jak se z toho dostat, jak se s tím vyrovnat. Řekla bych, že asi 2/3 knihy se věnují té rodině a potom je tam i sekce, která se věnuje vztahům s jakkoliv toxickým partnerem. My jsme podcast primárně o narcismu, takže budeme vyzobávat to narcistické téma. V každém případě knihu doporučuji, myslím si, že by se to mělo stát biblí nás všech, kteří jsme si tou narcistickou rodinou prošli. A moc se mi líbí ten styl, jakým je to napsané. Já jsem se u toho i pobavila. Což já mám ráda, když si ty věci berou s nadhledem. My jsme se s Andreou domluvili, že nahrajeme více témat, čili se můžete těšit na více dílů a dnešním naším tématem bude teda ten narcismus v rodině. Takže ještě jednou tě vítám. Ďakujem pekne za pozvanie. Teším sa veľmi. Já bych začala rovnou teda z ostra na tebe. Co to vlastně znamená rodina, nebo co to pro to dítě znamená, když v té rodině je jeden z rodičů, nebo i oba dva, narcističtí? Keď sa pozrieme na rodinu ako celok a na to všetko, čo má tá rodina plniť, tak táto rodina neplní nič. A rodina, okrem toho, že má nejakú reprodukčnú povinnosť a podobne, tak má plniť tú takú výchovnú svoju povinnosť a takéto emocionálne bezpečia, teda vytváranie emocionálneho bezpečia a bezpečného prostredia a vzťahov, obzvlášť primárnu väzbu, na ktorú sa potom spoliehame celý život. A človek s poruchou osobnosti, či je to už matka alebo otec, toto nie sú schopní vytvárať. To znamená, že to dieťa nedostáva do toho vienka úplný základ k zdravému vývoju alebo vývinu osobnosti a tým pádom je narušený celý jej vývin a neskorší život a vytváranie vzťahov a možno aj potom nejaká schopnosť zamestnať sa a začleniť sa do spoločnosti a fungovať v rámci spoločnosti a vo svojom živote a napríklad v budúcnosti ako partner alebo rodič ďalších detí. Tak, no on ten rodič je současně něčí partner, soused, kolega a tak dále, ono si ty témata prostě prolínají. Myslíš si, že, protože my se v podcastu fakt věnujeme většinou těm, kteří si prošli tou narcistickou rodinou a dnes jsou dospělí, ale i tak se mi ozývají i děti. Napíše mi někdo, komu je 14, 15 nebo i 18 a pořád je u těch rodičů a nemůže odejít, protože dejme tomu student. Což já jim možná závidím, protože si dokázali už v takhle nízkém věku zvizualizovat nebo zjistit, že tam je nějaká porucha osobnosti. Otázkám diváků se budeme věnovat, nebo posluchačů se budeme věnovat trochu později. Myslíš si, že, nebo jak je to z tvého úhlu pohledu, protože s tím máš taky zkušenost, kdy si to dítě uvědomí, jestli si uvědomí, že vlastně ta jeho rodina je vadná a on je jako, on má šanci být v pořádku? Uvedomí si to vtedy, keď má s čím porovnať. Keď nájde konštantu mimo tej rodinej väzby a keď zrazu precitne do reality, že aha, tak napríklad idem na večeru ku spolužačke alebo som u spolužačky, teraz si rodina sadla k stolu, všetci jedia spolu, všetci sa spolu rozprávajú pokojným štýlom, alebo spolužačka niečo vyvedí, niečo sa jej nepodarí a je to úplne v poriadku. A tá vec sa rieši, kým sa nepríde k nejakému výsledku, možno k nejakému následku a nejak sa to dieťa neušetrí. Toto absolútne nie je bežné v rodinách, kde je toxický rodič, pretože čokoľvek to dieťa povie, urobí, má dopad na emočnú reguláciu toho rodiča a dieťa tam spĺňa jedinú úlohu.
emočný regulátor svojho rodiča. To znamená, že čokoľvek sa v rámci tej rodiny stane aj nestane, pretože ľudia s poruchou osobnosti často vytvárajú na kolene problémy, len aby mali čo riešiť, pretože len tak sa cítia nažive a majú pocit moci a kontroly, ktorý, ako som hovorila, aj na tom krste musí byť naplnený, aby oni mali pocit bezpečia. Takže keď príde ku tomu problému, tak vždy sa nájde vinník, hľadá sa vinník a vždy má ten človek s poruchou osobnosti nejaký pocit, ktorý všetci ostatní musia regulovať. To znamená, že dieťa dostane 5 a rodič je z toho rozhodený a teraz to dieťa má odprosovať a regulovať toho rodiča, aby náhodou neprišiel nejaký zničujúci následok na to dieťa alebo neprimeraná reakcia, ktorá určite príde a to dieťa sa musí vysporiadať nielen so svojím prežívaním, ale ešte aj s prežívaním toho rodiča a musí sa uistiť, že na budúce sa tejto chybe alebo čomukoľvek, čo je pokladané za chybu týmto rodičom, vyhne. Takže začne sa potláčať, začne sa disociovať a tu už vidíme také štrbiny v tom vývine osobnosti, kde tá osobnosť sa nevyvíja autenticky a kde to dieťa nemôže byť autonómne, ale vždy je súčasťou niečoho a väčšinou problémov. Takže dejme tomu, že potom přichází to dítě do té rodiny svojí kamarádky, dejme tomu tam straví odpoledne a teď ta kamarádka taky donese 5 a její maminka jí řekne, no jo, no tohle si ti nepovedlo, asi se s tomu málo věnovala a neboj, to si spravíš a když budeš potřebovat, já ti s tím pomůžu. Presne tak. No ale co se v tu chvíli odehrává v hlavě toho dítěte z té narcistické rodiny, protože kdyby to bylo tak jednoduché, že si v tu chvíli uvědomím, že moje rodina je vadná a začnu s tím něco dělat, tak by to bylo fajn, když to beru za sebe. Já jsem začala někde v tom věku vnímat, že u nás to není standardní, ale připisovala jsem tu vinu sobě. Říkala jsem sama sobě, asi nejsem dost dobrá a tu lásku si nezasloužím si slušné zacházení a tak dále. Takže předpokládám, že to dítě teda jako přijde domů, začne nad tím přemýšlet, ale asi by bylo dost osvícené, kdyby si řeklo, s mými rodiči něco v nepořádku. Takže spíše tam vzniká si ten nějaký vnitřní boj v hlavě. Vzniká, začne sa porovnávať s tou spolužiačkou, o čo je lepšia, o čo je iná, o čo je šikovnejšia ako ja. Ako to, že ona si zaslúži takéto správanie, ja si ho nezaslúžim. Ak je to dieťa vynímané z prostredia primárnej rodiny a vie si takto overovať realitu priebežne už od malička, napríklad u starých rodičov alebo cez učiteľov, trénerov, ako hovorím spolužiačkyní, spolužiakoví rodičia, tak tých overení má čím ďalej tým viac a čím ďalej tým viac precita do tej reality a začne si uvedomovať, že to nebudem ja. Ja som takáto preto, lebo sa mi toto deje a nemalo by sa. Nie preto, že teda nedieje sa byť preto, lebo som takáto. Tak, nezavinila som to. Nie je to naopak. A teda potrebuje čím viac tých ošetrení. Ja keď prednášam pre decka na strednej škole, som mala takú úžasnú prednášku, mal som plné divadlo detí v prednej rade, mi všetky dievčatá plakali. Mal som to naozaj, 200-300 študentov, kde sme si najskôr robili ACE score test, čo je vlastne Adverse Childhood Experiences, ktoré spomínam aj v knihe, a teda dopad na ich budúci život. A je to 10 otázkový test, už sa teraz rozšíril na nejakých 15-20 otázok, neviem presne, nechcem klamať, ale 10 otázkový test je vlastne, si oni za každú odpoveď áno dajú bodík. A sú tam otázky typu, bol si niekedy napríklad sexuálne obťažovaný, cítiš sa v bezpečí, tvoja matka ohrozovaná, je niekto vo vašej rodine stíhaný väzobne a podobne. A z tých 100 detí som sa opýtal, že no a teraz mi povedzte, že kto má skóre 0. Nechcem vedieť vaše skóre. Oni si tak z toho sadli na prstíky a teda rátali si to skóre, boli čím ďalej tým viac smutnejší. A to ešte nevedeli, že čo znamenajú tie výsledky. A jeden sa postavil. Jedno jediné dieťa z tých desiatok, stovák detí malo skóre 0. A tak som povedala, že keď príde domov, nech si vyobíma, vyboskáva rodičov, lebo už teraz to má vyhraté. Všetci ostatní ostali strpnutí a nechápali, čo sa deje, a potom som im začala vysvetľovať. No tak napríklad pri skóre 5+, my vieme, že sa dožiješ o 20 rokov menej, že budeš mať úzkostnú depresie celý život, že sa pravdepodobne budeš samomedikovať alkoholom, drogami, že budeš veľmi pravdepodobne ťažko zamestnateľný, že budeš mať problém vytvárať si zdravé vzťahy a podobne. A tie deti ostali v šoku. V tom momente pani učiteľky odložili telefóny, na ktorých dovtedy sedeli, lebo nechápali, že na ako prednášku tu prišla nejaká Andrejova, tu skáče po pódiu. A ostali všetci v prdeli z toho, že
aha, vlastne my to vieme predpovedať a vieme to predpovedať preto, lebo my podľa toho skôr vieme, koľko toho kortizolu vyprodukuje dieťa počas detstva. Čo je to najtoxickejšie, čo my môžeme v tele vyprodukovať. Je fajn, keď vyprodukujem kortizol na 5 minút denne, keď mám podať nejaký výkon alebo niečo odprednášať šéfovi alebo urobiť ten test, ale nie je fajn, keď ja ho produkujem non-stop, dennodenne od minimalinka, od perinky, až pokiaľ neodídem od tých rodičov a potom ho samozrejme produkujem o to viac, pretože príjem do sveta a neviem sa tam začleniť. Mm-hmm. My jsme se tady bavili, padlo slovo disociace, aby jsme divákům dokázali vysvětlit, co je disociace. Já, když jsem si poprvé četla o disociaci, tak jsem si říkala, to jsem nikdy nezažila, to si nepamatuju. Pak mi bylo vysvětleno, že jsem disociaci zažívala celé dětství a pravděpodobně disociuju ještě dnes. Co je disociace, když bychom to měli říct fakt jako hrozně jednoduše? Zkusíš. Je to, keď pozeráme film a vidíme tam nejakú obeť napríklad znásilnenia a vidíme, ako zrazu z jej pohľadu sa ona vznáša a vidí samu seba na zemi ležať alebo znásilňovanú a podobne. Je to stav, kde minule som mala rozhovor s detskou psychologičkou a ona povedala, že keby sa deti nenaučili disociovať v týchto rodinách, oni umrú. Tak. Je to veľmi vážny stav, kde dieťa prežíva obrovskú traumu, ale aj dospelí, lebo aj dospelí disociujú a keby sa nenaučili disociovať, vystúpiť si z tela a neprežívať telesne to, čo sa im deje, tak sa zbláznia a umrú. To znamená, že je to stav, keď sa odpojíme od naše vlastné ja, vyjde z toho tela a keď som to zažívala ja, tak som napríklad si hovorila, nevadí, trpí ti len telo, mozog ide ďalej, som tu s tebou, sama sebe som si hovorila. A potom som už len rátala modriny a necítila som ich. Pretože som bola tak silne disociovaná. Áno, používam možno, že aj doteraz tú disociáciu v ťažkých obdobiach, v ťažkých situáciách, keď potrebujem fungovať na 100% a nesmie byť na mne badať, že niečo sa mi deje. Jenom, aby divák věděl, disociaci si nevyvoláte sami, vyvolávají váš mozek, amygdala dá nějaký signál, prefrontální kortex zhodnotí, jestli se přepne do sympatiku, parasympatiku nebo dorzálního vagusu, kdy je to útěk, boj, komfort, relax, anebo zamrznutí. Čili vy existujete, chodíte, nebo takhle v těch případech toho znásilnění často slyšíme, že přišel za mnou dědeček v noci do ložnice, začal na mě sahat, tak jsem předstírala, že spím a nemohla jsem sehnout. To už je úplný extrém, ale v tom běžném životě, kdy na vás ta matka jenom opakovaně řve, tak vy se jako odpojíte, fungujete, jste takový robot, ale mentálně tam jste, emocionálně tam nejste. Váš mozek svou brilantní reakcí zachraňuje od toho dalšího ubližování. On už ví, co se dělo, ať už je to fyzické, psychické násilí a řekne, tohleto už ne, odpojíme se. Je to důvod, protože já si třeba svoje dětství pamatuju jako černobílé. Já jsem dlouho nevěděla. Já jsem si myslela, dobře, byly černobílé filmy, tak proto je moje dětství černobílé, ale je černobílé, hodně věcí tam nemám. I mi to mnozí z vás píšou. Spoustu věcí ze svého dětství si nepamatuju. To je přesně ono. A nemusí to být takové to zamrznutí, jako při tom, dejme tomu, já nevím, znásilňování nebo sexuálním násilí, kdy jako fakt si člověk nemůže hnout. Já jsem si fakt myslela, že se mi to nikdy nestalo. Jako, evidentně se mi to dělo. Což samozřejmě sebou potom nese ty věci dál, kdy na normální situace reagujeme nenormálně. Současně dítě, které je těžce traumatizované, jestli to chápu správně, tak asi nemůžeme očekávat, že bude mít, i když oni občas i mají špičkové výsledky ve škole, že bude soustředěné. Já jsem třeba jakoby docela zapomínala, byla jsem taková, jako že jdeš do té školy a nemáš ten úkol, protože jsem byla dobrý žák. Jak kdyby prostě ten mozek nedokázal podat ten výkon, protože byl asi příliš zaměstnaný tím stresem. Ty jsi tady řekla, promluvila o kortizolu. Pojďme si o něm něco říct, protože to je důležité téma. Je a ja by som povedala, že je to taká nosná téma týchto vzťahov, či už rodinných alebo partnerských. Na krízových intervenciách so svojimi klientami v prvom rade samozrejme pracujeme na stabilizácii, ale pracujeme aj na tom, aby sme našli zdravé zdroje dopamínu a aby sme eliminovali produkciu kortizolu, ktorý oni produkujú cez strechu. A robíme to z jednoduchého dôvodu. Pokiaľ sa produkcia kortizolu nezmení a nezníži, my nemáme s tou obeťou čo robiť. My nevieme s ňou pracovať, ona nevie pracovať sama so sebou, ona sa nevie zamyslieť. A prečo? Lebo my v stresujúcich obdobiach alebo situáciách vyprodukujeme noradrenalín, adrenalín a kortizol. Zväčší sa nám amygdala, ktorá produkuje obrovské množstvo kortizolu. Ako som hovorila, je to fajn v stresujúcich situáciách, keď potrebujeme podať výkon, ktorý má mať nejaký výsledok a bude pre nás benefitom. Vtedy je to super.
Problém je v tom, že v momente, keď my začneme produkovať kortizol, neprodukujeme dopamín. Bez dopamínu my nemáme exekutívnu funkciu, to znamená, nie sme schopní nič vykonať, nie sme schopní si pamätať, je vyblokovaná krátkodobá pamäť a rozhodovací proces. A v situácii, keď obeť produkuje obrovské množstvo kortizolu, si nepamätá, čo išla vykonať a keď sa už aj rozhybe, že ide niečo urobiť, a teda keď už si aj pamätá, že čo všetko sa stalo alebo udialo do toho momentu, tak je tak zamrznutá z toho kortizolu, že zase nie je schopná sa rozhýbať. Takže buď si nepamätá, alebo sa nevie rozhýbať. A s tým sú spojené obrovské výčitky svedomia, že som neschopná, nemožná a ostatným to ide a mne to nejde, a obzvlášť u detí napríklad, ale aj dospelých neurodivergentných, ktorí bytostne potrebujú dopamín k tomu, aby ku tej exekutívnej funkcii došlo a majú vlastne zablokovanú produkciu toho dopamínu, lebo majú neustále zväčšenú amygdalu. Takže okamžitým blokátorom produkcie kortizolu je magnézium. Takže každá z mojich obetí berie obrovské množstva magnézia, aby sme vyblokovali ten kortizol a začala sa zmenšovať amygdala. Amygdala, kým sa zmenší, to trvá rok a pol aj 2 roky, ale tá obeť už nesmie žiť s násilníkom. Alebo tá obeť už nesmie za chvíli s rodičom. To znamená, že my nevieme veľmi dobre zastabilizovať obeť pred odchodom. A to je, ja to hovorím na napríklad príklade, keď ideme do lesa a stretneme medveďa. Hej, tak je super, že sa nám zväčší amygdala, vyprodukujeme kortizol, lebo vyprodukujeme noradrenalín a adrenalín. Teraz presne vieme, ako máme reagovať, či na ňo zaručať, alebo sa tvárim, že tu som zaspinkala, neexistuje medvedík, alebo ujdem, alebo sa úplne opustím. Ale my keď s tým medveďom žijeme, tak vlastne nemáme tu možnosť z toho lesa odísť, vypnúť amygdalu a zamyslieť sa nad tým, čo sa mi tu deje. Hej? Preto aj to precitnutie do reality strašne dlho trvá. A obeti, ktoré ešte ostávajú v rodine, napríklad aj tie deti, ktoré nemajú kam odísť, nemôžu ísť na internát, ešte nie sú dostaré na to, aby ušli napríklad na vysokú školu alebo si začali zarábať, osamostatnili sa, tak by tiež mali brať obrovské množstva magnézia a čo najviac byť mimo toho domu, vrácať sa tam len sporadicky. To znamená zamestnávať sa mimo domu. Toto bolo jediné, čo napríklad zachránilo mňa, že som bola veľa mimo domu. No, já to chápu. Na druhou stranu někteří ti nebudu říkat matky, v mém případě to matka, takže mám takové tendence říkat matky, ale narcisticky samozřejmě může být i otec nebo třeba babička zasahuje do toho silně. Mnohdy nemají tu možnost, že jo. Samozřejmě ta matka na nich sedí, nemají žádný volný čas, nemají žádné aktivity. Jako krom toho, že jim jako poradíme, aby to dětství prostě zkusili přežít, je něco, co bychom jim mohli poradit. Protože zase vycházím ze zkušeností toho, co mi píšou diváci, no, když se obrátím na školní psycholožku, jak první, co ona udělá, že kontaktujeme jeho rodiče. Protože ona musí. Toto je dosť veľký prúser, lebo mám prípady, kde sa kontaktovali rodičia, ktorí prišli zahrať divadielko pred školskou psychologičkou a dieťa skončilo na psychiatrii s úzkostnou depresiou, poruchami príjmu potravy a ja neviem, závislosťou na nejakých drogách. Oni sa nepozerajú a oni neriešia rodičov, že odkiaľ to celé pochádza, čo to tu vlastne riešime, čo to tu liečime. A vy ten rodič tam dokáže se hrát takové divadielko, že prostě to tak fakt bude vypadat. No, že? Čo pomohlo mne je, že som utekala poza školu ku psychologičke, aby som si našla nejakú tú konštantu. Ja som, keď som prišla ku pojmu konštanta v nejakých 30 rokoch, tak som vlastne prišla na to, že som ich mala celý život a hľadala som ich vždy v učiteľskom zbore, u trénerov, u susedov, u tých spolužiakových mamách, otcoch a podobne. A hovorím, že mňa jediné, čo zachránilo, bolo, že som veľmi rýchlo precitla do toho, že čo sa mi deje nie je v poriadku. Ja som mala obrovské šťastie, že som zažívala aj pokoj, bezpodmienečné prijatie a lásku v usporiadanej rodine mimo mojej primárnej väzby. A teda tým deťom odporúčam to, čo najviac byť mimo domu a hľadať si tie svetielka nádeje tých dospelých, tých možno, že aj rovesníkov, ktorí to majú v poriadku a ktorých príjmajú bezpodmienečne a nie sú z toho unavení, lebo aj to sa často deje. A venovať pozornosť tam, kde som príjmaný, tam, kde je pokoj a utiekať sa tam. Nič iné nepomáha. A samozrejme vyhľadať možno pomoc školskej psychologičky a povedať naplno, že nechcem, aby ste to riešili s mojimi rodičmi, pretože tam sa nič nevyrieši, tam to pochádza a keď tu prídu, tak hej, bude to ešte horšie. Dobrá školská psychologička vie toto pochopiť a vie to dieťa potiahnuť a niekoľko rokov.
teď ještě s čím se můžete setkat, když se pokusíte se někomu svěřit. Pokud to bude psycholog, měl by to být člověk, který bude v tom oboru vzdělaný a měl by to pochopit, ale taky to může být mámi kamarádka. A pak tady existuje něco, čemu se říká víra ve spravedlivý svět. Když řeknete své kamarádce, mámě své kamarádky, která je prostě normální žena z normální rodiny a tak dále, má normální vnímání světa a stýká se to jako všech, že váš otec vás bezdůvodně mlátí hlavou do umyvadla tak dlouho, až nenakrvácíte dost krve, aby vám mohl říct, jaké jste prase, zašpinila jste umyvadlo. Tam se může stát to, že víra ve spravedlivý svět vlastně znamená, že ti lidi věří tomu, že dobrým lidem se dějí dobré věci, zlým lidem se dějí špatné věci a nějakým způsobem v jejich mozku se to spojí, no tak se musí něco udělat. Nebo když si postěžujete na mámu, tak uslyšíte, no ale maminku máš jenom jednu, na to se mu myslí vždycky dobře, maminka prostě s každým dítětem to myslí dobře. Berte to tak, že tohle se vám může stát. A děje se to a dělo se to i mně. Měla jsem pocit velkého nepochopení. V tu chvíli prostě se člověk přestane svěřovat, protože naráží jenom na to, jak to mluvíš o mamince, jak to prostě tvoje maminka. A ty lidi za to nemůžou. Oni to nechápou pro ně. Když ta ženská je sama matka a miluje svoje dítě skutečně správným způsobem, tak pro ně je nepochopitelné, že by to bylo jinak. Že by nějaká matka jen tak mírnix, tyrnix bezdůvodně týrala psychicky svoje dítě, je pro ně nepochopitelné. V takové situaci, no asi fakt zkusit teda spíše toho psychologa, který proto bude mít větší pochopení. Nebuďte z toho frustrovaní, nenechte se tím zmást. Váš pocit je nejdůležitější. Jestliže se někde cítíte dobře, cítíte křivdu, tak to je podstatné. Samozřejmě, když bych teď od toho odbočila k tomu, že jak by si rozlišila to, jak se dokáže chovat v té rodině narcistická matka a narcistický otec. Co je takovým jako hlavním, nebo jasně těch narcismů je více druhů a každá může být jiná. Jedna si hraje na obě, druhá je prostě grandiozní. Ale líší se nějak ta primární zkušenost s tím, jestli to je matka nebo otec? Áno, lebo keď si vezmeme to, že primárnou väzbou má byť primárne matka a keď je matka nedozretá osobnosť, poruchu osobnosti, je to priam nemožné robiť primárnu väzbu komukoľvek alebo vytvárať akúkoľvek zdravú väzbu s kýmkoľvek, je to o to zraňujúcejšie. Ak je to otec a matka to vie vykryť, aj keď sa stáva jeho obeťou, ale ak to vie vykryť, ak je emočne v rámci možností samozrejme, vedľa takéhoto partnera, stabilná a vie to dieťa ošetriť, tak to dieťa má nádej na zdravý vývin a život. Aj keď s obmedzeniami, aj keď s traumami, ale hovorím, keď to matka vie ošetriť, tak je to fajn. Tiež by sme mohli povedať, že poruchy osobnosti klastrabie, okrem toho, že narcistov je nejakých 12 druhov, tak tie poruchy osobnosti klastrabie sú 4. A niektoré poruchy osobnosti, ktoré nie sú klaster B, sa dokonca tvária ako narcizmus. Väčšina mužov sú narcisti, väčšina žien sú histrionky alebo bipolárky. Hej? A muži sú potom narcisti alebo sociopati alebo psychopati. A teda tieto poruchy sú veľmi komorbidné a najhoršie traumy, aké som zatiaľ zbadala na mojich klientoch, páchajú schizoafektívni ľudia sú so schizoafektívnou poruchou osobnosti, ktorá sa tiež tvári ako hystria, ako narcizmus a veľmi pravdepodobne aj tam, ak nie rovno diagnóza tejto poruchy je, tak minimálne črty majú a majú rovnaké vzorce správania. Až by som povedala oveľa zraňujúcejšie, pretože naozaj oni sú chorí ľudia, ktorí keď nie sú medikovaní, tak sú veľmi nebezpeční pre seba aj pre svoje okolie. No a teda, čo sa týka narcistických matiek, tak ja som to aj podelila v knihe pekne na vplyv na dcery, vplyv na synov a potom narcistickí otcovia vplyv na dcery, vplyv na synov, lebo aj keď v dnešnej dobe už máme neviem koľko pohlaví a tvárime sa tu. Ja vy máte v zákone my už máme len dve. A po chodníku môžete chodiť jenom 6 km v hodine. Aj keď sa tu tvárime akokoľvek, vždy sme sa narodili buď ako dievčatko alebo ako chlapček, ak nehovoríme o obojpohlavných ľuďoch. Ale aj tí si vyberajú, alebo teda sa cítia na jedno pohlavie viac ako na to druhé a teda ten vplyv je tam naozaj zničujúci a dievčatka napríklad narcistických matiek vyrastajú v takej ženskej rivalite. Učia sa ten vzorec, pretože tá matka samozrejme žiarli na to dievča a neberie ho ako
moju dcérku, bytosť, ktorú som porodila a je autonómna a wow, ide teraz raz sa tu vyvíjať do krásy a ja sa z toho teším, lebo ju milujem. Porodila som si 5. končetinu a zavadzia mi tu a má tu plne nejaký úkol, má ma tu emočne regulovať a ona je ešte krajšia odo mňa. No ako si ona môže dovoliť byť krajšia alebo múdrejšia alebo šikovnejšia odo mňa alebo viac chválená okolím. Veď ja som tu predsa hviezda tej show a teda tí dievčatá vyrastajú v ženskej rivalite a veľmi sa to premieta potom aj na ženských vzťahoch. Nedokážu si vytvoriť zdravé vzťahy so ženami, pretože samozrejme projektujú, premietajú tu ten nezdravý vzťah s matkou na ostatné ženy a necítia sa v bezpečí. Hej, zase sme tu pri pocite bezpečia a pri pocite ohrozenia. Takže majú veľké problémy si vytvárať vzťahy. A potom sú aj veľmi skoro promiskuitné, pretože sú hladné po tej primárnej väzbe, sú hladné po láske, takže vyhľadávajú tú lásku a hej, v teenage veku a celkom nie je šťastne, pretože teenagery si premietajú zase pocit lásky s pocitom vzrušenia, sexuality a podobne. A teda ich primárna ženskosť je ohrozená a ten vývin ženskosti je priam až neexistujúci. Máme matky, ktoré obliekajú dievčatka ako chlapcov a strihajú ich podľa šerbla. Som toho príkladom. A tvárime sa, že to dieťa je, alebo dievča je tomboy a pritom nie je tomboy, ona nemá na výber. Ona sa nemá ako inak obliecť. Hej? A keď už aj sa oblečí ženský, tak zase vyzerá veľmi vyzývavo, veľmi nevhodne, pretože nemá tú sebahodnotu, tú hranicu medzi toto už je vyzývavé, toto je ženské. Hej? Takže toto sa napríklad učíme celý život. A čo sa týka chlapcov, oni sú u matiek narcistických väčšinou tí vyvolení. Tie golden children, ktoré nikdy nič zle neurobili a nikdy nič zle neurobí a všetko sa dospravedlní zamiesť pod koberčíkom. Ty si byla niekdy u nás doma? takže vyrastajú... Ty si s náma musela bydlet. Bez pocitu bezpečnosti a vyrastajú v neschopných dospelých mužov, ktorým všetko prejde, za nič nie sú zodpovední, nič nemusia a má o nich byť postarané už len preto, že majú niečo medzi nohami. A teda pri narcistických otcoch, čo sa týka dievčat, to dievča, tak pri chlapcoch je to tak, že sa nikdy nezavďačí otcovi, nikdy nedorastie do jeho topánok, nikdy nebude dosť pre neho. Nezvedneš tolik kilo, nezvládneš to, co ja. Vždy neustále je kritizovaný za všetko, čo urobí a urobí to zle a neurobí to tak, ako on. A pri dievčatách tým, že to dievča potom bude s tým mužom vytvárať tú primárnu väzbu pre svoje dieťa, tak sa tam naučí, že zvládne všetko sama, na úkor seba, postará sa o toho muža a takto to nemá fungovať. Hej, zdravý muž má biologickú potrebu starať sa a ochraňovať a toto sa z tej strany otca nedeje. Takže ona vyrastá v tom, že ak niečo v živote chcem, tak si to musím zabezpečiť sama a ešte aj pre toho partnera. Hej, a potom mám sedenia s dospelými ženami, ktoré prídu a že on mu nazval zlatokopka, hovorím, tak dobre, teraz tu poďme sadnúť, zober si pero a papier. Koľko zo vzťahu si zaplatila ty a akú časť jeho polovice si zaplatila. Hej, a ona si to preráta príde na to, že si uhradila svoju časť a ešte aj jeho časť. A ešte aj zabezpečila deti. Takže až taká zlatokopka nie je. Ale je to úplný bežný scenár a tie dospelé dievčatka tomu veria, pretože v tomto sú vychovávané. Hej, že ty nemáš na nič nárok. Nárok tu mám ja, pretože narcisti majú okrem pocitu moci a kontroly, ktorý musí byť zabezpečený aj pocit obrovského nároku na všetko a všetkých zdroje a všetkých čas a všetkých energií a všetko. A potom teda jak bys to zhodnotila? Je horší mít narcistickou matku nebo narcistického otce? Nebo je jako nejhorší mít narcistické oba dva rodiče? No samozrejme obidvoch. Kdo nám vyhraje tu hit parádu teď? Podľa mňa to vyhrávajú narcistické matky s poruchou osobnosti, pretože tie vždy vychovajú obeť a ak majú 2 deti, tak vychovajú aj ďalšieho narcistu. No my jsme 3. Já jsem teda černá ovce, ten nejstarší bracha, ten kdyby se vydělal doprostřed obýváku, tak ona to bude jako obdivovat, že nic hezčího v životě neviděla. A pak tam máme takového ztraceného. O něm se říkalo vždycky, že no, ten je takový slabý, on nic nedokáže, kde ho postavíš, tam ho najdeš. Oba dva moji bráchové jsou ve věku 55 a 53 let a bydlí s mamkou v dětském pokojíčku. Nedokázali se prostě vůbec. To je presne tá přesně si promluvila jako o naší rodině. Nebola podporované sebavedomie, nebola podporovaná kreativita, autonómnosť a autentickosť, takže oni áno, takto končia. Alebo si nájdu ženy, ktoré im zabezpečia tento celý balíček a utvrdzujú ich v tom, že takto to má byť a takto je to v poriadku. Väčšinou je to traumatizovaná žena, ktorá do smrti bude robiť obeť. Teď nám ještě prosím zkus vysvětlit, jak je to možné, že i přesto přeze všechno, co nám ti rodiče dělají, jako tendenci máme
jako děti máme tendenci milovat? Pretože to naša primárna väzba. Áno, pretože my sme sa aj narodili, sme presvedčení o tom, že toto je láska a kým si to nemáme s čím porovnať, tak my tomu veríme. A tiež tam, čo si hovorila o tom čierno-bielom svete, my predsa nemôžeme veriť tomu, že nás ten človek nemiluje, keď nám to hovorí, aj keď nám robí čokoľvek. My máme deti, na ktorých boli hasené špaky, ktoré boli znásilňované, ktoré naozaj boli bité tak, že do bezvedomia a oni... Ja som napríklad si brávala deti z detského domova na víkendy a počúvala som naozaj hrozostrašné príbehy toho, čo sa im dialo. A oni napriek tomu bažili potom, aby tá matka prišla aspoň na to poobedie a oni si ich niekedy dokonca aj brávali a keď dostali tých 17 eur na obed a večeru, tak ich vrátili naspäť do decáku, lebo už mali zarobené. A tie deti ich napriek tomu strašne milovali. Hej. Lebo nepoznali nič iné. Lebo my potrebujeme v živote istotu. My potrebujeme konštantu, niečo, čo nám nastaví to normálno. A to je jedno, ako nenormálne to normálno je. Aspoň niečoho ja sa v živote potrebujem chytiť. Aby som sa vedela od ničoho odraziť. Aby som si vedela tú osobnosť okolo toho vybudovať. A tie deti, keď nemajú nič iné, tak sa chytia aj tohto. Ono to úplně stačí. Já jsem třeba, moje máti nikdy v životě neřekla, že mě má ráda, neobejmula mě a přesto jsem na ně neuvěřitelně visela. Možná čím víc mě odmítala, tím víc jsem na ní visela. Takže vám to ani nemusí ten člověk říct, je nám to nějak asi podle mě dáno, že jako milovat toho rodiče, protože on je ten jediný vlastně, matka je středobod světa každého z nás. A o to je to horší. Bude to nějakým způsobem souviset s kortizolem a s těmi věcmi? Jakou roli tam hraje ten hormonální koktejl? Ten hormonálny koktejl je závislosť. A vlastne vytvára sa závislosť nadpriemernú produkciou kortizolu a občasnou produkciou dopamínu v takýchto vzťahoch, či už partnerských alebo rodinných. My sa stávame závislými a tá závislosť je takisto silná ako závislosť na heroíne. Preto ja obeťam vysvetlím, že však jasné, že od neho nemôžeš odísť. Keby si bola závislá na heroíne, tak predsa neodídeš od dílera, ktorý ti heroín dáva zadarmo. Bola by si sprostá, že by zadarmo. Aj to heroín. Hej. Takže... Áno, tie deti v takýchto rodinách produkujú obrovské množstva kortizolu a keď sa potrebujeme predvádzať pred publikom a ukázať, aké máme šikovné detičky, tak vtedy ich vychválime do nebies a predvedieme ich celému svetu a to dieťa má pocit, že aha, ja mám pre toho rodiča nejakú hodnotu, veď to teraz povedal pred tretím človekom a dostane omrvinky dopamínu, vyprodukuje dopamín. Potom príde domov a rodič povie, ja som to vôbec tak nemyslel, ja som len potreboval tomuto človeku niečo dokázať, ukázať a tak ďalej a zase si len potvrdiť svoju hodnotu ako osobnosti, ako rodiča, nie tvoju hodnotu ako decka a to dieťa zase vyprodukuje kortizol. A urobí všetko preto a preto sme naučení podávať výkon vo vzťahu a preto vyplňame to prázdno, ktoré ten druhý vytvára, aby sme vlastne dostali ten dopamín, aj keď len v odrobinkách. A presne za touto familiaritou potom hľadáme aj vzťahy. Hej? A sme ľahkými obeťami pre ľudí, ktorí nám, narcisti, dajú ten dopamín, oxytocín a serotonín v prvých mesiacoch vzťahu. V takých príhrštiach, že my sme ním zavalení a nevieme dýchať a nevieme rozmýšľať a nevieme normálne fungovať. A si povieme, aha, toto je ono, toto som nikdy nedostal v takýchto dávkach. Hej? A prejde na tú druhú drogu, ktorá je vlastne tou istou drogou, len sa teraz volá inak. Jak nám ten vlastní mozek jako komplikuje život. Co? Jako bylo by super, kdyby jsme ho dokázali ovládat, bylo by to perfektní. Když dejme tomu, že malé dítě není schopné rozlišit, že jeho matka je taková maková, dejme tomu v nějakém věku, když začne mít tu schopnost srovnávat, tak začne srovnávat a pak už se tam blíží nějaká ta, řekněme, dospělost a odchod do vlastního života. Jak moc jinak se děti z narcistických rodin v tuhle chvíli chovají oproti, se směješ, normálním dětem? Odchod do vlastného života. Oni nemajú vlastný život. Oni len pokračujú život toho rodiča v nejakom svojom prostredí. Oni ešte stále plnia úkoly toho rodiča. Oni ešte stále visia na jeho potvrdení a na jeho pochvale. Oni ešte stále si organizujú všetko, čo majú v rámci svojho života okolo potrieb vlastného rodiča. A pokiaľ ich človek neodstrihne, nenastaví im pevné hranice, tak to bude robiť do konca života. Ještě když se vrátím zpátky k tomu tématu, protože tohle je podle mě velké téma nebo velké dilema. Jeden rodič je narcistický, druhý je normální. Dejme tomu, že matka je narcistická, otec je normální. Ty si o tom mluvila na té debatě a já bych to téma chtěla vypíchnout, protože
Já jsem svého otce vlastně, tenkrát jsem mu vnímala jako otce a dnes se na něho dívám jako na stejnou oběť, jako jsem byla já. Mm-hmm. Což si myslím, že asi není zdravý vztah mezi dcerou a otcem, vidět v něm oběť. A na jednu stranu jsem si říkala, proč s ní, jednak zaprvé jsem si říkala, proč si něco neudělala, proč ji nezastaví v tom jejím chování. Potom jsem si říkala, proč s ní vlastně jako je. Ale současně jsem viděla, že kdyby on odešel, pro mě by to bylo ještě mnohem horší. Mm-hmm. Existuje nějaká univerzální rada, jestli v tom vztahu s tím narcistou zůstat a bránit ho bránit ty děti proti němu. A nebo jestli no, jako dobré otázky, že? Nebo jestli, jinými slovy, je proto dítě ten druhý rodič, i když ho dítě vnímá jako oběť, jako, ale může regulovat, může něco nějakým způsobem aspoň trochu tlumit, aspoň je to něco, je to lepší než nic, nebo ne? Ne. To prostredie treba rozdeliť a to dieťa odtiaľ treba vytrhnúť. Ja to hovorím aj ženám, mužom, ktorí odchádzajú zo vzťahu a teraz a ešte stále váhajú niekoľko rokov a že no ale tak to aspoň majú kompletnú rodinu. Áno, aspoň je zachovaná kompletne rodina. A mám dosah nad tým, čo sa tam deje. No hovno máš a nie dosah. Pretože ty v tej situácii si rovnaká obeť ako to decko, rovnaké hovno nič ako to decko. Nemôžeš ho brániť, pretože v momente, keby si ho bránil, tak to máte 3-krát horšie doma. Jediné, čo ten človek môže urobiť, je odísť a nejakým spôsobom si nastaviť starostlivosť a vytrhať to dieťa pravidelne z toho prostredia, nech to decko má kde zažiť. Bezpodmienečne prijatie, lásku, pokoj. Hej, pretože pokiaľ sa tá amygdala nebude priebežne niekde aspoň zmenšovať a nebude toto decko zažívať to a nebude toho druhého zdravého rodiča, aj ten rodič nie je zdravý, je parentifikovaný, spoluzávislý, ale nebude ho zažívať ako spoluobeť, ale ako autoritu, ktorej ja môžem dôverovať a ktorá ma niekam vedie a ktorá ma príjma a ktorá ma niečomu učí, tak to dieťa nemá nádej na zdravý život. Bude sa v tom patlať ešte 10 rokov, kým nedojde na nejaký podcast alebo na nejakú knihu a potom pôjde do rokov terapie a tak ďalej, tak ďalej. My toto všetko vieme eliminovať už tým, že rozdelíme tie prostredia a to dieťa začne toho zdravého človeka, ktorý sa tiež, pozor, musí uzdravovať zo spoluzávislosti, pretože pokiaľ sa neuzdraví, tak vychová spoluzávislého empata a alibistu. Takže jediné, čo pomáha v týchto situáciách, je rozdeliť prostredia, prestať niekomu, teda tomu druhému rodičovi, partnerovi, robiť obeť a ukázať tomu dieťaťu, že sa to dá aj inak. Pokiaľ toto ten rodič neurobí, zlyhal na plnej čiare a spôsobil väčšie traumy ako ten, čo ich spôsoboval od narodenia, pretože dal dieťaťu najavo, že mu za to nestojí, aby to urobil. Tak krásně řečeno. Jako faktem je, že můj otec zemřel, on zůstal s náma jako s rodinou. Ženatý s mojí matkou zůstal navždy, do své smrti, protože mu nedovolil rozvod, ale ve chvíli, kdy mě bylo 18 a odešla jsem z domu, tak on jako odešel, jo, že se odstěhoval, ale... On asi čakal na to, kým možno z 18 a bude môcť alibisticky odísť, lebo ti nerozvratil rodinu, predsa. No, já jsem... Jako, a je to zvrátené on byl jediný jako milý člověk, jo, že netvrdím, že to byl jako nějaký táta, jako prostě z učebnice, ale já jsem si taky časem uvědomila, že o mrtvých jenom dobře, ale že to měl všechno dělat fakt jinak. Jo. Na druhou stranu, abych se ho zastala, tak v době, kdy já jsem dospívala nebo když jsem byla dítě, tak nějaká varianta toho, že by otec dostal děti do péče, ta neexistovala. Jo, on byl zaměstnaný, matka v domácnosti, takže... On mohol mať dieťa aj len na víkendy, aj tak by to stačilo na to, aby ty si nemusela trpieť ďalšie 10 rokov. Aby rozdelil to prostredie a ty si mohla ísť do pokoja aspoň priebežne každý druhý týždeň. Takže je to pro to dítě, i když bude, dejme tomu, ten otec přemýšlet, nebo si říkat, no ale potom budu mít dětská. Nie, aj keby to z toho nebola striedavá starostlivosť, ono tým, že odíde v takto skorom veku a možno nie je z toho striedavá starostlivosť, možno je to len fakt, že každý druhý víkend. Časom z toho môže byť rozšírená starostlivosť, každý druhý víkend plus nejaká prespávačka cez týždeň. A keď to dieťa predstne do reality a zistí, že aha, vlastne tu mám pokoj a tu je fajn a nejaký 11, 12 povie na sociálke, že chce to 50-50, tak to musia všetci rešpektovať. Máme rok 2025, Európska únia tlačí do striedavých starostlivostí. Ja som absolútne proti ním, pretože spoločná starostlivosť s Magorom je gula na nohe, ale je to stále lepšie pre to dieťa. Nepozeráme sa na toho, či je to komfortné pre toho druhého rodiča. Je to stále lepšie pre to dieťa ako to, že tam ostane full time a že ten druhý rodič mu tam bude robiť spolutrpiteľa. Toto absolútne nie je zdravé a nikdy nebude.
Čili dejme tomu, že my bychom se měli zamyslet nad tím a objektivně hodnotit ty svoje rodiče, jako i toho druhého rodiče, který, jako musím říct, že ten otec vlastně nikdy nebyl rodič. On nevychovával, on neurčoval pravidla, on prostě říkal jenom ty věty, no když víš, jaká je, tak proč se s ní hádáš, no ona je prostě taková. Myslím si, že byl taky rád za každý okamžik, kdy se k němu chovala nějak jako aspoň přijatelně, jenom taková maličkost. Já si myslím, že nemůže žena víc ponížit muže. On byl ten, kdo vydělával peníze, on nosil celou výplatu domů. A tu odevzdal do koruny tenkrát ve výplatním sáčku, ona mu každém přidělovala jako peníze na cigarety a jednou za týden si mohl koupit noviny a myslím si, že jako víc zotročit chlapa nejde. Na druhou stranu si říkám, jak se mu tohleto stalo, když on je podle mého soudu ze zdravé rodiny. No ale ve chvíli, než on se rozkoukal, tak už měl 2 děcka. Ona tá rodina mohla byť zdravá, ale mohla byť tiež spoluzávislá. Tí jeho rodičia tiež mohli prežiť nejaké traumy, však to bola vojnová generácia, keď možno jeden z rodičov neprišiel z vojny a matka parentifikovala deti a učila ich, že len v jednote je sila a musíme to držať spolu a musíte makať spolu so mnou, aby sme sa vedeli uživiť, alebo sa ten otec vrátil z vojny a bol nejak dochramaný, alebo mal traumy, PTSD a podobne a aplikoval to na svoje deti, takže on mohol byť známkou zdravej rodiny, ale ak tá rodina bola parentifikovaná spoluzávislá, čo veľmi pravdepodobne bola v tomto povojnovom období, tak tiež nebola zdravá. Já si myslím, že normální člověk by si nenašel, jako by asi třeba tu narcistku jako asi možná... A hlavně on si ju nenašiel, ona si ho vytipovala. Jo, ako jednoduchú... Ale tam je to doslova do písmene. No. Oni si vytipujú obete a oni chodia a skúšajú, kým niekto nepodvolí. To nie je, že teraz som si vysnila teba a ty si ideálna obeť. To je, idú od človeka k človeku, možno prejdú aj stovku ľudí a tam, kde ten človek prejde testikom, hej, tými prvými pár otázkami pichlavými a kde to zamete pod koberec a ešte aj podá výkon v tom rozhovore, v tom začínajúcom vzťahu, tak tam je bingo, hej, tam máme ideálnu obeť a tu si necháme. Jak vycházejí děti narcistických rodičů spolu? To záleží od toho, že takto, aj v zdravej rodine má každé z detí iných rodičov. Je to tak, no. Lebo keby som mala 5 súrodencov, tak každý z nás má iného rodiča, pretože ak som napríklad bola prvá, tak som sa narodila rodičom, ktorí v živote nemali deti, nevedia tú základnú starostlivosť, nemajú ju zautomatizovanú, nepoznajú možno sociálny systém, škôlkový systém a podobne, takže oni sa brodia tým. Potom príde druhé dieťa, kde už majú zautomatizované rodičovstvo a kde už aj sa pozná ten systém a kde už aj majú ušuflikované, že kde kto koľko peňazí nemôže minúť a nejak nám funguje rozpočet. Pri treťom dieťati už je, poznáš ten typ, že prvé musí byť napapkané a druhé je, že tak daj mu cornflakes na raňajky a tretie zožral hovno. Treba mu večeru. Vieš, že si tak porozmýšľaš, že to tretie už je len taký, že no... Nejak sa pridá, nejak sa tu toto vystravuje. Pri 4. dieťati už je to, že ježiš, na čo sme si robili 4 deti, hej, to už sme zase zúfali, lebo už sme mohli mať pokoj a teraz to zase musíme venovať decku a ty sa postaraj, hej, teraz starší rodičia, teda staršie deti už vychovávajú ako takí rodičia, tie mladšie deti, hej. Takže každé z tých detí má iného rodiča a to isté platí aj pri narcistických rodičoch, pretože tam ešte nemajú celkom pri prvom dieťati prešpekulované, že ako sa budú prezentovať svetu a akú končatinu bude zohrávať to dieťa v rámci ich osobností. A potom pri tom druhom dieťati vyhovuje mi, nevyhovuje, je krajšie ako ja, je viac na jeho rodinu, takže mi o to menej vyhovuje a ešte sa tam pridáva tá žiarlivosť a ešte sa tam pridáva aj to, hej, všetci rodičia zažívame obrovskú únavu a finančné problémy a tieto veci, takže o to väčšia obeť je potom ten narcistický rodič, lebo nie sú peniaze a o mňa sa tu nikto nestará a ja strádam a hej. Takže záleží od toho, že koľko v poradí bolo narodené a ako veľmi sa podobá na tú druhú stranu, ako veľmi sa naučí vyhovovať, ako rýchlo, ako má vlastnú štruktúru osobností, hej, to nesmieme opomenúť, ak 50% šancu máme, že dieťa bude magor, ak máme dieťa s magorom, hej. To už je dosť veľký strašiak. Takže záleží od veľa faktorov a môžu to byť súdržní súrodenci, ktorí držia spolu, žiarlia na seba a
vytýkajú si, pokiaľ neprejdú terapiami, že ty si dostal, že dobre, mali sme to zle obaja, ale ty si aspoň dostal to, alebo ty si aspoň, hej, na tebe aspoň trošku záležalo, aspoň pred tým publikom. Alebo to môže to byť obetný baránok a magor, hej, to sú súrodenci, kde obetný baránok poskytuje opateru, niekedy až do konca života tomu magorovi, alebo si uvedomí veľmi skoro, že aha, už nemusím a prestane to robiť a samozrejme, že je vinník sveta do konca života. Takže vždy to záleží od tej dynamiky rodiny, od toho, že koľko mali detí, aká je tam štruktúra, aká porucha osobnosti u tých rodičov je, či je u jedného, či u druhého, či ten druhý rodič bol len spoluzávislý, alebo aj parentifikovaný. Hej. Strašne veľa premenných tam máme. Já se ptám hlavně proto, že spíš zase z mojí zkušenosti, kterou malinkou s tím od těch lidí mám, je, že se nepodařilo udělat tu správnou sourozeneckou vazbu. Vlastně úmyslem toho rodiče bylo spíše rozeštvat ty děti, aby neměli žádného spojence. Až dejme tomu, což se taky stává často, jeden se z toho vymaní, načte si, nastuduje, projde terapii a teď začne mít pocit, že musí zachránit ty další sourozence, kteří jsou podle mě teda úplně ztracení, protože na to si musí dojít každý sám, je to každého cesta. Z mojí zkušenosti můžu bráchovi tomu jedinému normálnímu říkat, co chci, ale pořád jako tam je a nic se na tom nikdy nezmění. On už se vzdal. Tak, no. On ani nevěděl, že měl někdy nějaký problém. Jo? On se nestihl ani všimnout. On se prostě ten život zmuchlal a vyhodil. Nejaký štádium komfortu alebo level komfortu a on sa ho nezbavil, lebo to by musel... Keď sa zamyslí nad tým, že čo všetko by teda mal zmeniť, tak mu z toho príde zle a radšej nemení. Hlavně si myslím, že on on vůbec nechápe, že prostě žít v 50 s mamkou, protože ten nejstarší, ten je zase zlaté dítě, ten mamka mu mačka mrkev do polívky, tak doslova, jako fakt to se stalo. Takže ale ptám se na to proto, že mě hodně často píšou lidi, jako víš, já už jsem na to přišla a utla jsem kontakt a teďka chci prostě zachránit bráchu, ségru. Má to smysl? Na to, aby sme nemali pocit vyčitek svedomia, môžeme urobiť úplne minimum. Poslať článok, poslať podcast, poslať knihu a už nech si s tým ten človek robí, čo chce. Nech to pochopí, ako to chce. Ak to nebude chcieť prijať, nebude to chcieť chápať, tak dávame ruky preč. Pretože my, keď chceme viac ako ten druhý, pracujeme na svojej spoluzávislosti, nie nezávislosti. Hej? My nemôžeme zachrániť celý svet. My môžeme tomu svetu povedať, že existuje iná realita, kde sa môžeš pridať, ale to, či sa tam pridáš, to je na tebe. Ja, keď som začínala túto prax krízovej intervencie, tak som niekedy chcela viac ako ten klient a to takto proste nefunguje. A potom sme vyhoretí, potom nemáme zdroje pre ďalších ľudí, ktorí chcú a podobne. Takže my môžeme chcieť, ale nikdy nie viac ako oni. Na tvé knížce se mi líbilo to hlavně, že sice popisuje jako nepěkné vzorce chování, ale současně dává naději, že se s tím jako dá poradit, že se ta situace dá zvládnout. Je to jako vtipné, jak se člověk čte a říká, tohle jsem dělala špatně, tohle jsem dělala špatně. A v té knížce napsal, tohle uděláte špatně a jak jsme to všichni zkoušeli a nebo jak to všichni zkoušíme, jak se snažíme k něčemu dojít. V té knížce je naděje, že se s tím dá pracovat. Je to asi taky i osobnosti o nějakém vnitřním nastavení, jak moc se znechal zotročit, jak moc se znenechal zotročit, jak moc se znechal vymít mozek. Dokážeš mi právě v tom třeba sourozeneckém vztahu, protože to je věc, nebo otázka, kterou kladu já sama sobě. Jak to, že někdo dokáže v nějakém věku, u mě to bylo až 40+, ale alespoň se to stalo říct, tohle je choré, já jsem v pořádku, jdu od toho pryč, končím a někdo to nikdy nedokáže. Čo si do té 40 plus musela zažít? Všechno. Hrůzy. Jako zase nikdo mě nebyl sexuálně nezneužíval. Mám tendenci to spíš bagatelizovat, říkat si dobře, jak moje matka je prostě, že to zjednoduším, muřovaná kráva a říká mě, že jsem prostě dno a parazit a odpad společnosti, přitom k tomu nemá relevantní důvody, ale přijde mi právě fascinující, že se mi ozve už někdo, komu je 16. Jo. Jako co je ta základní stavební kostka té osobnosti, která to dokáže prostě rozklíčovat? Je tam něco, ptám se proto, co mají ti, kteří to dokážou dříve, nebo co overenia zvonku.
Koľko overení zvonku si ty mala, kým ti to došlo? No jako mě fakt až pozdě. No. Já jsem se našla ještě toho narcistického manžela, to bude předmětem On si ťa našiel, vytipoval, předmětem dalšího dílu. Pretestoval. Já tady vypadám, že mám ke každému tématu co říct, ale... Ale ono to tak býva. Ja to spomínam aj v knihe, že ja som ju napísala preto, ja som si aj myslela, že ju nenapíšem, lebo však načo, však keď už som popísala poruchy osobnosti v tej prvej knihe a to, ako sa z toho uzdraví v druhej, tak to stačí. Ale pri každej jednej krízovej intervencii sme prišli na to, pri konštelácii rodiny, pri mape rodiny, že ten človek pochádza z tej rodiny a jeho partner tiež. Takže to ma tak popchlo k tomu. A rozdiel v tom, že ja som precitla do reality, oveľa skôr bolo, že som si to overovala a že som mala tú druhú rodinu a mala som si kde overiť, čo je OK a čo už OK nie je. A ty si to nemala. A možno si to dostávala v podúškoch niekde pri kamarátkach, pri kolegoch, kde si doslova sledovala tie ich vzorce správania a obzvlášť v stresujúcich situáciách, kde si povedala, že tiež by sme takto možno fungovali v mojej rodine. A prečo sme tam nefungovali? Alebo potom, keď si našla toho, alebo si ťa vytipoval ten narcistický partner a prežila si s ním manželstvo a prišla si na to, že nemáš podporu ani vo svojej primárnej rodine, že si prišla, že mám takýto obrovský problém, toto sa mi deje a bola si dismisnutá a bola si ešte viac ponížená a bola si obvinená možno z toho, čo sa ti deje, tak tam si možno precitla. To je... Nemôžeme hovoriť globálne, lebo každý máme svoju cestu, každý máme svoje prežité vzťahy, každý máme inú štruktúru osobnosti, u každého tá rezistencia a ten protitlak proti tomu, čo sa deje iný, aj si to inak vieme dovoliť podľa toho, že akú poruchu má vlastne ten rodič a ako veľmi agresívny, násilnícky nebezpečný je. Takže vždy je to veľmi individuálne, ale vždy platí, že podľa toho, že podľa toho množstva overení, ktoré ty potrebuješ k tomu, aby si naozaj si povedala, že a dosť, lebo toto nie je normálne. Od toho to závisí. Já si myslím, že mě to všechno docházelo jako tak pozdě, protože matka si dala hodně záležet na to, aby nás odizolovala od všech světů. A mě všichni příbuzní umřeli prostě v 90. letech. Babičky, dědečci. Jo, to tam šlo smíkem, v 5 letech umřeli všichni. Čili moji Dožili rodiči... sa aspoň 70-ky? Ne, 69 nejvíc. Jo. Takže já jsem, protože na tom dědovi to je úplně klasický příběh, pověsila jsem se na toho dědu, ale tam ještě to bylo tak, že babička dostala schizofrenii, takže děda nás potom jako separoval od něho, nebyla poměrně nebezpečná. Takže my jsme neměli žádné rodinné známé přátelé, jo. Otec neměl, jako ten měl přesně 0 kamarádů, matka měla takové ty povrchní kamarádky na chvilku, dokud to nějaká ta ženská prostě žrala. Takže já jsem to srovnání v tom přímém dětství, tím, že nikam nesmíš, nic nemůžeš dělat, toho měla strašně málo. A bábka byla mamina mama, ta schizofrenička? Ne, od otce. Od otce. To je zajímavé. Že on vyrastal s bipolárnou paní? No já nevím, jak to bylo předtím, ale vlastně v psychiatrické léčebně skončil až ve chvíli, kdy to byl fakt velký průšvih, kdy zapalila dům, nožem ho hrozila dědu, vyházela věci z oken. Myslím si, že to hodně dlouho předtím toleroval, že se to snažil schovávat přece je to matka mých dětí, ale asi nějaké projevy schizofrenie se neprojeví ze dne na den, takže tam asi byly možno tam to plyne, že ten otec byl zvyklý žiť v nebezpečném prostredí. Schizofrenia je už len posledné štádium. Oni pokiaľ sa tieto poruchy osobnosti klastre B nenamedikujú, lebo tým, že sú také komorbidné, naozaj tam zatrofovaný mozog, aj samomedikáciou, alkoholom a drogami, tak sa pridáva viacero poruch. Napríklad schizoafektívni alebo narcistickí ľudia končia so schizofréniou v neskoršom veku, takže je dosť možné, že ona už nejakú poruchu osobnosti aj počas detstva tvojho otca mala. A preto mu prišlo v poriadku, že má takúto partnerku, lebo on už to mal vlastne zažité z doma. Jsou to ty normy, které se tvoří v dětství, že vlastně rodina je norma a my potom máme tendenci slepě v tom pokračovat. Což znovu avizuju na náš příští díl, kdy se budeme bavit o těch toxických vztazích. Mně se na té knížce nebo zaujala mě tam ta jedna tabulka komorbidity toho narcismu s těma různýma poruchama. A co bych se chtěla zeptat hned je, ty říkáš teda 12 druhů narcismu. Ja to popisujem v prvej knihe. Dokážem to nejak ako z rýchlika je zjavný a skrytý a potom máme napríklad vulnerable, to sú takí precitliveli, potom tam máme maligných, čo sú úplne hoveda. Oni sú väčšinou aj potom psychopati. Tam je tá komorbidita veľmi, veľmi veľká. Potom máme triádu napríklad, hej, psychopat, narcizmus, machiavillista, to je hovedo, hovad. Tí by mali byť všetci zavretí.
A potom tam máme napríklad komunálnych, tí sú moji obľúbení, lebo tých stretám na akciách. To sú tí, čo odovzdávajú tie obrovské šeky a aby ich bolo vidno. Ináč včera, ste to videli, včera Huliak odovzdával šeky dôchodcov. Neviem, či sleduješ aj pána Huliaka. On vlastne schválil herne v rámci miest a vlastne zobral vúckam a starostom moc nad tým, alebo aj ľuďom, aby rozhodli, že či vôbec chcú mať herne v rámci obce. A teda oni to zákonom prikázali, že o tom nebudú oni rozhodovať, ale o tom bude rozhodovať niekto iný. A aby si urobil PR, lebo sme všetci vlastne apelovali na to, že to je najväčšia metla ľudstva hneď po alkohole, hej, a že to spôsobuje obrovské problémy v rámci rodín, tak on odozdával dôchodcom na nejaké OZ-ko šeky, neviem, po nejakých 12 alebo 14 tisíc, opravte ma, nepamätám si to presne. A potom bol komentár, že tie šeky vlastne majú hodnotu len tej umelej cedulky, lebo oni si o tú podporu najskôr musia požiadať, musí im byť schválená. Takže on im odozdal nič. Ale bolo to pred kamerami a vypadalo to dobre a všetci sme to zožrali až do toho konca, kým vlastne ten moderátor alebo redaktor alebo kto nepovedal, ako to naozaj bolo. A áno. Takže je to takýto typ ľudí, ktorý sa prezentuje a všetkým pomáha a veľa peňazí dáva na charity. Mali sme napríklad prípad, keď už som, po roku a pol práce s klientkou, s ktorou som mala intervenciu fakt, že dennodenne cez správy, hlasovky a tak ďalej. Už som ju akože nakopla k tomu, aby odišla a teda sa išla pýtať do takého krízového centra, že či ju vezmu a samozrejme a potom je pani volá, že prosím, že aké vy máte priezvisko? A ako sa volá ten partner? No, on je náš sponzor, my vás nemôžeme zobrať. On sa ešte poistil tak, že vlastne platí tie krízové byty v rámci veľkého mesta a sa poistil tak, že keby jedna z jeho partnerov, lebo má samozrejme multiple partneriek, niekoľko z nimi cestuje do Afriky a tam ich pekne týra, tak on sa ešte aj poistil takto, aby nemali kam uísť, lebo oni samozrejme ako zlatokopky, ktorými nie sú, pretože nemá zakázané pracovať a on ich rýchlo nabúcha a teda priková ich tým, že keby odišli, tak má okamžite on deti zverené, pretože má na to peniaze a keby chceli odísť, tak nemajú kam, pretože on to hradí a teda ich tam nevezmú. Takže toto sú tí komunálni narcisti. Já si jako obecně myslím, že narcisti jsou nebezpeční. Teď úplně odbočím od toho tématu rodiny. Mně se docela často píše, že mi někdo většinou žena napíše, víš, já se budu rozvádět s narcistou a já chci dokázat tomu soudu, že on je narcistický. A já jí pořád vysvětluju, že to zase mám z komunikace přímo ze soudkyní, která sice už je v důchodu, ale to rodinné právo dělala leta. Soud to nezajímá. Soud zajímá, jestli je příčetný, což narcismus o příčetnosti nezbavuje. Když ho nezbavuje odpovědnosti, tak ho nezbavuje ani jeho práv. Řeší se nějaké rodičovské kompetence, které, no asi je to smutné, ale pořád je ten člověk má, pak tam jsou takové věty, mě byl, no dobře, ale třeba to dítě být nebude a tak dále. On mě týral, byl na mě zlý, no tak asi jste si to nějak zasloužila. Nemá smysl se snažit a mě to třeba mrzí, že to nevidíme ani v titulku v novinách, jakože narcistický muž udělal tohle. Nikoho to nezajímá. Narcismus zajímá nás, protože chceme proniknout do té problematiky, umět s těma lidma pracovat a protože víme, kolik jich je, tak snažit se s tím zacházet, protože je prostě přitahujeme jak magnet, bohužel to tak je, ale ten soud to nezajímá. Takže jim vždycky píšu, jestli chceš ztrácet čas tím, že budeš nějakému soudu dokazovat, že on je narcistický, tak musíš si taky ale uvědomit. Našetri si? Tak a hlavně to nesnižuje jeho rodičovské kompetence. Současně si musíme zase my, děti z těch narcistických rodin a z narcistických partnerství, uvědomit, že když nás někdo začne zkoumat, tak zjistí, že máme CPTSD, což taky ale nesnižuje naše rodičovské kompetence a schopnosti. Jo. Takže říkám jim, tohle vůbec neřeš, zaměř se na to, co zase já mám skutečně jako radu od soudkyně. Udrž si reputaci, buď pro ně stabilní, nevymýšlej si, nepropadni tomu, že nenech se jako na tu vinu, že na tu vlnu, že na něho budeš házet špínu a vymýšlet a trošku si přemýšlet, ono se to provalí. Ten, kdo byl lhát u toho soudu, bude on a ty buď ta, která říká pravdu, zatím si stůj a tím budeš bezpečný přístav. Takže pro vás všechny, kteří se snažíte teďka jako někomu dokázat, že někdo je narcista, proč to děláte? Prečítajte si knihu Nikdy viac, prosím vás. Mám to tam presne popísané, čo sa bude diať pri rozchode, čo sa bude diať pri rozvode. Aj v knihe Nikdy viac, drahí rodiče, som spísala, čo sa bude diať pri rozvode. Takto.
ako som hovorila, nariadenie zhora, sociálka je systém padajúceho hovna. Čo je nariadené zhora, to vykonávame. A tie pani tam robia za 760 eur mesačne. Majú v priemere 120 hodín, teda rodín mesačne. To znamená, že na jednu rodinu nemajú ani hodinu do mesiaca. Majú pár minút a oni majú radi prípady, kde sa rodičia dohodnú. Im nevysvetlíte, že s Magorom sa nedohodnú. A kde nemusia robiť ani zápis. Hej. A teda nariadenie zhora je jasné. Poďme tlačiť do spoločných starostlivostí, do striedavých starostlivostí bez rozdielu na to, či ten jeden z tých rodičov alebo obaja majú nejakú poruchu osobnosti klastra B, pretože presne to neznamená, že sú o to menej kompetentní rodičia. To, že si tu cieľene vytvárame ďalšiu generáciu psychiatrických pacientov a sociálnych prípadov, to už je druhá vec. Ja si myslím, že to tak je, pretože podľa toho nariadenia mi to, keď mi 2 dáva 4, tak je to 4. A teda, tuším v Amerike, neviem presne v ktorom štáte, už prešiel zákon, kde sa berie ohľad na to, že či ten človek má alebo nemá poruchu osobnosti, pretože rozumejú syndromu narcistického zneužívania, rozumejú PTSD, rozumejú tomu, čo to pácha na dieťati. Neviem v ktorom štáte. Bude trvať 100 rokov, kým to príde do Európy, kým to začneme vnímať, lebo my sme tu ešte len teraz prešli na novú vlnu, chvála Bohu, bohužiaľ, že ockovia majú práva, že sú rovnocenní rodičia a že teda majú právo sa rovnocenne starať a majú právo na tie striedové starostlivosti. A do toho ešte my chceme, do tohto zastaralého systému, ktorý ledva si zvykol na toto, ešte priliať, no ale nie celkom tak všetci a poďme ešte vyvzdelať psychiatrii a psychológii sudcov, hej, lebo majú toho málo. Sú poddimenzovaní, sú málo platení, preto sú aj úplatní. A poďme si vyvzdelať psychiatrii a poďme tlačiť na to, aby brali na toto ohľad. Je to nemožné. V našom sociálnom systéme, sociálnom myslím tým, ruskosociálnom, ešte nie a ešte dlhé roky nie. Takže na čo sa my môžeme sústrediť je prestať s týmto bojovať, začať sa uzdravovať, začať robiť s tými deckami filiálnu terapiu, lebo tu nám nemá Magor ako zakázať. Tá sa robí doma, tá sa robí s košom hračiek a buduje sebavedomie, spracováva traumy, prehlbuje vzťahy s tým rodičom, s ktorým sa to robí a to dieťa je ošetrené. O to nám tu ide. Hej? A to dieťa už bude mať obrovskú výhodu oproti nám, keď pôjde do svojej vlastnej rodiny, bude si vyhľadávať partnera, že bude vedieť porovnať a bude vedieť povedať, aha, ty si pre mňa nebezpečný, my sme toto nemali. Hej? Takže oni majú obrovskú devízu v rukáve, keď aj hovorím, že netreba nejak extra obmedzovať styk s tým druhým rodičom. Ich treba nechať, nech si tie vzťahy poserú s deťmi sami. My musíme byť tí, ktorí sa uzdravia, nastavia normálno. U nás to decko musí zažívať pokoj, tá amygdala sa musí zmenšovať a dieťa prirodzene bude inklinovať k takémuto prostrediu a bude sa v ňom uzdravovať natoľko, že v budúcnosti, keď stretne nejakého Magora, tak ho s prehľadom pošle do prdele. Hej? A čím skôr my toto zmakneme a čím skôr rozdelíme tie prostredia a prestaneme robiť spolu obete pred tým deckom, tomu druhému rodičovi, tým väčšiu šancu má to dieťa na normálny život v budúcnosti. Nič iné tu nefunguje. Ani fungovať dlho nebude. Tak sa prestaňme ukolovať a vysypávať z peňazí tam, kde to nemá vôbec žiaden zmysel. Já si třeba myslím, a o tom v příštím díle, ale myslím si, že čím více budeš tomu, když se bavíme o tom, že se bavíme se ženou a narcisticky ten partner, čím víc se budeš snažit mu zabránit ve styku s tím dítětem, tak tím víc on bude chtít. Zkus, je to jako rada, zkus se tak trochu tvářit, že ti to je tak trochu jedno. A bude vždycky útočit na to, co chceš a kde víš, že ti ublíží. Takže to je jako kontraproduktivní. Vykopej si hrob, pretože čo robí narcista potom, ako ty mu strhneš masku pred publikom a to publikum pochopí, kým je. On sa bude čoraz viac snažiť dokazovať, že to tak nie je. To znamená, oni si robia PR. Okrem smear campaign, okrem toho, že si otrú od teba hubu všade, tak si robia PR. Ty, ak mu zakážeš styk s deťmi, nejakým zázrakom sa ti to podarí, tak on si nájde ženu s deťmi a bude mi robiť najlepšieho otca na planéte, aby dokázal celému tvojmu aj svojmu okoliu, že on je vlastne otec a ty si tá harpia, ktorá je tu chorá a zakazuje deťom styk s vlastným úžasným otcom. Veď pozri sa, ako sa úžasne stará o tie cudzie deti, prečo by sa nepostaral o svoje. Ty si je o to pripravila. Áno, takže je to úplne zbytočné takto bojovať. OK, já si myslím, že jsme tak akorát dlouzí. Já pro tento díl moc poděkuju. A já děkuji. Diváky vyzmu, ať už na YouTube, Spotify, Apple Podcast, píšte, komentujte, napište váš názor a myslím si, že se můžete těšit na příští díl, který věnujeme teda té toxicitě ve vztazích. Těším se.
Ja děkuju. Pěkný den. Ďakujem aj ja. Pekný deň.